Ahojky a čauky. Máme tu ďalšie krásne ráno, 6 hodín alebo 5:50 môže byť. Dneska som vstával 5:15, vôbec sa mi nechcelo vstávať, vôbec som nemal motiváciu vstať z postele, vôbec sa mi nechcelo. Spalo sa mi krásne, poviem to tak, jak je, ale aj napriek tomu som proste urobil ten krok, že som tu. Znova, ďalší deň a ďalšie pokračovanie môjho príbehu. Nekončí to, že som vstal o 5 minút neskôr, neznamená, že som skončil. Vôbec nie. Dostal som sa naspäť. Uvedomil som si vec, že je to neskutočne ťažké držať sa svojho cieľa, držať sa svojho plánu, aj napriek tomu, že sú dni, kedy nevidíš to východisko. Nie si 100% istý ako nejaký podnikateľ, čo budeš robiť v daný deň. Zažívam také dni dennodenne. Nedá sa povedať, že dennodenne, ale mám dni, kedy reálne urobím si veci, ktoré mám urobiť. Nahrám video, idem si zacvičiť a sú reálne dni, kedy nemám tú iskru v sebe pokračovať ďalej. Neviem, čo mám robiť v ten daný moment, neviem, ako mám pokračovať v ten daný moment, akým spôsobom sa zlepšovať. Samozrejme, čítanie, edukácia, samozrejme, aby som poradil aj ostatným, nekonzumuj strašne veľa kontentu, obmeď sociálne siete, to som už hovoril veľakrát, obmeď sociálne siete, to je najväčší zločin tvojho času, tvojej energie a hlavne tvojej mentálnej kapacity. Strácaš dopamín, vyplavuješ strašne veľa dopamínu a potom nemáš energiu a produktivitu na to robiť ďalšie veci. Obmedz to. A čo som chcel ešte k tomu dotknúť, alebo teda povedať, žiť takýto život, že chceš rozbehnúť niečo vlastné, je to neskutočná horská dráha emócií z toho dôvodu, že ráno vstaneš, nemáš vôbec motiváciu, nechce sa ti nič robiť, urobíš si veci, ktoré máš, urobíš si rannú rutinu, dá si 50 klikov, dám si zhyby, napíšem si svoje ciele na dnes, napíšem si žurnál, ktorý vlastne vediem následne, keď si to napíšem, a napíšem si, za čo som najviac v živote vďačný. To mi neskutočne pomáha, aby som sa reálne koncentroval na ten deň a idem potom do toho dňa s obrovskou dominantnou náladou, že idem všetko zdominovať. To znamená, rána sú také, nechce sa ti, vôbec sa ti nechce do ničoho skákať, potom zrazu bum, nálada taká, že ako keby si zdolal horu Mount Everest, máš v živote všetko, čo si potreboval, potom prejsť znova nejaký ten čas, znova si úplne najnižšie, ako si mohol byť a potom ku večeru znova. Takže cítiš sa, ako keby si zdolal všetky možné veci, ktoré potrebuješ, všetky možné ciele, si na vrchole sveta, najlepšia nálada, najlepšia energia, najväčšia frekvencia. Ale aby som začal týmto dňom momentálnym, ideme do pozitíva. Dneska ideme si zacvičiť. Mám prsia, mám za sebou znova rannú rutinu, znova ranné kliky, ešte mi chýba napísať si veci do žurnála, byť vďačný a teraz vlastne točím aj video. A o čom som chcel rozprávať? Tak chcel som rozprávať o veci sebalimitácie. Sebalimitácia, aby som to uvedol do príkladu, čo to reálne znamená. Stretával som sa, alebo sa stretávam aj s mnohými ľuďmi v mojom okolí. Sebalimitácia je vec, ktorá prišla k nášmu styku ako človeka už v našom rozvoji. Určite si pamätáš školské časy. Školské časy, ktoré boli z tohto pohľadu nám tlačené do hlavy,
Či už je to od rôznych učiteľov, učiteľiek, alebo od rôznych ľudí. Keď si bol, určite si pamätáš, keď si bol žiak, ktorý nemal dobré známky. Ja som moc nevynikal, ale toto je sebalimitácia. Teraz som vám uvedol príklad, čo je sebalimitácia. Áno, v škole som to nezvládal, v rámci učenia, v rámci nejakých predmetov, ale aby som išiel na to úplne z iného konca, tak sebalimitácia je to, čo ti sugerujú ostatní ľudia do hlavy. V rámci tej školy poviem príklad. To znamená, že pokiaľ si nevynikal, dajme tomu v matematike, tak ti hneď povedali, že si zlý žiak, nevynikáš priamo v matematike, nevieš počítať, alebo nikam sa nedostaneš, nič nezvládneš, čo z teba bude. A toto ti reálne dáva myšlienky sebalimitácie do tvojej identity. A to, čo ti reálne potvrdzuje tú sebalimitáciu, to, čo ti potvrdzuje to, že si zlý žiak, že nevieš počítať, sú tie známky, ktoré ti reálne potom tí učiteľe dávajú. To znamená, že pokiaľ dostaneš zlú známku a k tomu dostaneš ešte aj dostaneš pochvalu so slovami si zlý žiak, alebo že nevynikáš v matematike, nevieš počítať, tak je to niečo, čo ti potvrdí tú identitu toho zlého žiaka. Čo ti potvrdí identitu toho žiaka, ktorý nevie počítať. Človeka, ktorý nerád má matematiku alebo nejakým spôsobom nevie počítať, ako som spomenul. A takýmto spôsobom sa to potom zo školy sa to potom presúva ďalej, s tvojím životom ďalej a ty neustále máš tie sebalimitácie v tvojej hlave. Ty si tie sebalimitácie vytváraš sám. Aby si pochopil si to, v čo reálne veríš. Si to, čo reálne vyslovíš zo svojich úst. Ty reálne vieš ovládať to, ako sám seba vnímaš, ovládaš to, ako vníma okolie teba ako človeka. To znamená, že pokiaľ si stále budeš hovoriť to, že som zlý žiak, neviem cvičiť, neviem počítať, čokoľvek, tak ty, v čo reálne budeš veriť, to sa ti v živote reálne splní a to ti stane. To, čo si ty o sebe myslíš, je neskutočná, je obrovská reálna pravda. Pokiaľ ale na druhej strane si ty to myslenie prehodíš a budeš si o sebe myslieť pozitívne veci, som žiak, ktorý to zvládne, som žiak, ktorý vie počítať, som žiak, ktorý úspeje v živote, som žiak, ktorý má ciele, som človek, ktorý má ciele, som ambiciózny, som cieľavedomý, som sebavedomý, som zodpovedný. Sú to následne tieto veci nie sú sebalimitácie, ale je to sebaposun. Takýmto sebaposunom si zmeníš svoje kolečko v hlave z negatívneho na pozitívne a to, čo si reálne budeš o sebe mysleť, tak ťa bude vnímať aj tvoje okolie. Pretože to, čo si reálne myslíš, to sa ti reálne stane, to sa ti v živote reálne splní a takýmto spôsobom ťa budú vnímať aj ostatní. Pokiaľ si budeš neustále hovoriť, zlyhal som neúspešný, som čokoľvek, zlý žiak, neviem počítať, reálne takým spôsobom sa k tebe bude pristupovať aj tvoje okolie. Pokiaľ máš reálne cieľ stať sa niekým, ale máš o sebe pochybnosti a máš seba presvedčenie, ktoré je negatívne, dajme tomu, že chceš byť tréner a máš o sebe tieto pochybnosti. Chcel by si ty ako klient mať trénera, ktorý má o sebe pochybnosti? Chcel by si mať trénera, ktorý neverí sám sebe, ktorý neverí svojim systémom? Jasné, že nie. Kto by chcel mať nejakého trénera, ktorý má pochybnosti, ktorý nevie, čo robí? Potrebuješ mať sebavedomie, nastavené ciele, ale hlavne mať pozitívny pohľad na svoj vlastný svet. Na svoju povahu, na svoje zručnosti, ktoré máš. Potrebuješ mať pozitívny pohľad na to, kým reálne si a mať pozitívny pohľad na svoje zvyky, ktoré reálne v živote robíš, pretože zvyky sú to, čo ti buduje ten správny sebapohľad.
pokiaľ si človek, ktorý, poviem to do svojho príkladu, pokiaľ hrával som videohry, pozerával som proste porno, chodieval som von v noci. Moc som sa neopíjal, mňa to nejak nebralo, ale proste chodieval som v noci von a robil som zlé veci, mal som návyky a fajčiť som nefajčil, čo zaklopem si, aj nikdy v živote nebudem fajčiť. Skúsiť som to skúsil, ale nie, ďakujem pekne. A všetky tieto zlozvyky, ktoré ty reálne robíš, budujú tvoju identitu, ako sa reálne vnímaš, svoj sebaobraz. Pokiaľ ten sebaobraz je negatívny, bude negatívny, tak aj tvoje výsledky v živote budú negatívne. Nedospeješ k ničomu lepšiemu, budeš stále v tých istých kruhoch motať sa stále okolo toho istého. Ale pokiaľ ty urobíš tú vec, že si iba začneš budovať nové návyky, ktoré sú prospešné pre teba. Ako napríklad svoj príklad uvediem, vstávam o 5 ráno. Prečo kurva Adam vstávaš o 5 ráno? Vyspí sa. Prečo nežiješ bežný život, že spíš do 8-10? To je kurva bežný život? To mi chceš povedať, že bežný život je žiť ako úplná troska, ako úplný loser. To nie je kurva život. Život je to, kde reálne prežívaš všetko, čo sa ti deje v živote. Život je to, kde sa cítiš najlepšie a robíš to, čo ťa reálne baví. To je kurva život. Každý ten život vníma inak. Môže niekto vstávať o 8, zarábať miliardy peňazí, ale peniaze nie sú všetko. Ide o to, aby si mal čisto v hlave, ide o to, aby si reálne bol človek, ktorý dosahuje svoje ciele, ktorý je produktívny a robí to, čo ho reálne v živote baví. To znamená, že následne ako si urobíš tie návyky, pomaličkými krokmi a pomaličkými výhrami týchto malých návykov, ktoré si reálne vytvoríš, budujú tvoju identitu. Chceš byť učiteľ? Výborne. Čo by urobil učiteľ v tejto situácii? Chceš byť tréner? Výborne. Čo by urobil tréner v tejto situácii? Chceš zabehnúť maratón? Musíš byť bežec. To znamená, čo by urobil bežec v takejto situácii? Dávať si veľké ciele, ale s malými postupovými krokmi. A toto ti buduje tvoju reálnu identitu. Disciplína, ktorú máš, takisto aj konzistencia, ktorú máš, to všetko je dočasný aspekt, alebo teda povrchný aspekt k dosahovaní tvojich cieľov. Teraz si povieš, že Adam, ty chceš povedať, že disciplína nie je to, čo mi pomôže sa zlepšiť. Disciplína je vec, ktorá ti pomôže zlepšiť. Disciplína je ale vec, ktorá ti pomôže sa dokopať k tvojim návykom. Pokiaľ máš len disciplínu, pokiaľ máš len konzistenciu a pokiaľ máš len motiváciu, tak toto kombo ti vydrží maximálne týždeň. Asi znova v tom istom, kde si bol pred týždňom, pred mesiacom, možno aj pred rokom. Pretože ako to funguje v praxi, funguje takým spôsobom, že získaš motiváciu z nejakého videa. Povedzme, že scrolluješ na Instagrame, pozrieš si nejaké popiči motivačné video, kde Čavo hovorí o tom, že jak byť disciplinovaný, jak robiť 100 klikov denne a jak ti zapisovať veci. Ale ty sa s tým nezhoduješ, tvoja identita sa s tým nezhoduje, čo povedal. Ale napriek tomu ťa to motivuje. Táto motivácia sa pretavuje do disciplíny. Robíš to, čo reálne si videl na videu, alebo robíš veci, ktoré sú lepšie, ako si robil pred týždňom, ale stále sú to veci, ktoré sú na povrchovej hladine toho ľadu. Robíš to, následne prichádza konzistencia, toho znamená, že konzistentne robíš prvý deň, druhý deň, tretí deň, štvrtý deň, príde piatý deň a potom zrazu tá motivácia začne ustupovať 6, 7, 8 a zrazu žiadnu motiváciu zistíš, že prečo kurva vstávam o 5 ráno, však ja na to nemám žiadny dôvod. Zrazu si povieš, však ja už ani nebudem robiť tie kliky, lebo čo mi to prináša? A nakoniec však na čo si budem zapísať veci, keď nemám zmysel, aby som zapísal veci.
Nemá zmysel, aby som budoval niečo, keď nemám nastavený cieľ a keď nemám zmenenú mienku o sebe samom ja. Tvoj sebaobraz a tvoja identita, ktorá ti formuje tvoje ciele. Holub. Čo to je vrana. Takže buduj si svoju identitu, buduj si sebaobraz k pozitívnemu ja, prestaň robiť zlozvyky, lebo človek, ktorý povie nechcem cigaretu, prestávam fajčiť, o týždeň na to bude fajčiť. Ale keď človek povie, že nie ďakujem, ja už nefajčím, ten človek je presvedčený v hlave, že už nefajčí. Verím, že vás to zaujalo, niekoho z vás, aspoň jedného, a idem zdominovať tento deň. Čauky.